Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa bude riadiť následovným programom. Za prvé otvorenie zasadnutia, za druhé voľba pracovných komisí a návrh programu rokovania, za tretie kontrola plnenia odnesení z predchádzajúcich zasadnutí, po štvrté správy do zasadnutia komisí, po piate záverečný účet obce, po šieste zámer odpredaja obecného pozemku, ponuky, po siedme rôzne. To je za, aby sa dnešné zastupiteľstvo s týmto programom nezdvihne ruku. Ďakujem. Zdržal sa niekto, bol niekto proti? Ďakujem. Takže prejdeme k druhému bodu voľba pracovných komisí a návrh programu rokovania. Takže za overovateľov zápisnice by som navrhoval Denisu Adankovičovú a Diana Mihálika. A do návrhovej Milan je overovateľ. By som navrhoval Jožka a Martina. Dobre? Jožko. Kto je za? Nezdvihne ruku. Ďakujem. Zdržal sa niekto, bol niekto proti? Jožko. Ďakujem, takže prejdeme k tretiemu bodu. Kontrola plnenia uznesení z predchádzajúcich zasadnutí. Nech sa páči. Že na ostatnom zasadnutí obecného zastupiteľstva 28.5. bolo prijaté uznesenie, kde bol schválený plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. Plán je zverejnený na webovom sídle obce. Na základe odporúčania bytovej komisie boli určení náhradníci na prideľovanie uvoľnených bytov a bol pridelený jednoizbový byt pánovi Iglárovi. Uznesenie je splnené, zmluva s pánom Iglárom je podpísaná. Ďalej bola schválená zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 9. Uznesenie je splnené, zmeny rozpočtu sú zapracované do rozpočtového informačného systému samosprávy. Dodávateľa projektu na športovú halu firma Knupa Hrabovský SRO Triešťany. Uznesenie je splnené, dodávateľovi projektovej dokumentácia bola vystavená objednávka. Vyradenie majetku obce bola návrhu inventarizačnej komisie, zostatková hodnota vyradeného majetku nulová, uznesenie je splnené, majetok vyvedený z účtovníctva obce. Zverejnenie zámeru odpredaja majetku obce, uznesenie splnené, je to bod rokovania dnešného zastupiteľstva. Ďalej bolo uložené písomne vyzvať občanov, ktorí neuhradili podnájom v bytovom dome na Kolárovej ulici. Uznesenie splnené, výzvy zaslania nehradené. Podať žiadosť na výruch 3 topov pri tenisových kurtoch. Uznesenie zostáva v sledovaní, žiadosť bola odoslaná na spoločný obecný úrad. Tomu by som chcel dodať, že už by to bolo dávno vybavené, len podľa nového zákona nám musí životné prostredie prideliť tak, jak máme stavebne, že na to podpisujú madunice, tak nám musí prideliť. Ja už som tam bol 3 alebo 4 razy za pánom Blažekom a ešte som ho nestihol. Stále tam nie je počuť na školení, takže som sa dohodol, že zajtra už na to mal prideliť. V projekte ku chodníku Červených Leopoldov doplniť na autobusovú zastávku Červený grad ceste odstavný prúh pre autobus. Uznesenie sledovaní, bližšie pán starosta. Takže ja som si dal vytiahnuť, kto sú tam vôbec vlastníci. Takže tých vlastníkov je tu neúrekom. Takže je na vás, že či to dáme Ľubovi Vrhákovi vykúpiť. To je tá zastávka, to sme sa bavili minulé o tej zastávke, že keď tam zastavia autobusy, takže sa nedá obejsť. Takže za tú modrú zastávku, čo je na našej strane, by sa to ale 2-3 metre odkúpilo, aby ten autobus mohol zájsť z cesty dole. Takže hovorím, že keď to schvál. Dosť, 3 strany. 3 strany. Áno, ale to sú vlastník jedna. O koľko metrov štvorcových sa baví? To už by sme sa ako dohodli, aby nám to Aresta povedal, že koľko potrebuje ten autobus z
zájsť. Ide o to, že či do toho pôjdeme a dáme to klubovi Vrlákovi vykúpiť. Či to nebude veľa, vieš, zbytočne veľa peňazí? To nebude to... Nie? Či veľa to bude radšej? Tam nejde o to, ľudí, tam je za metr štvorcový zaplatíš rovnako len... To viem, ale ten Luboš, čo to bude robiť? Tak s Lubom máme zmluvu, takže on na to robí priebežne to všetko. Teda budeme skrajčovať. Že bavíme sa o tom, či to chceme alebo to nechceme. Tak, o tom. Tak potom to dajme na cenu. Vieš, ale či to chceme, nechceme, keď to chceme, tak nech sa to na cenu. Dobre. Ja som si dal len vytiahnuť, čo by to je tu tých vlastníkov dosť. Však neviem, koľko by to stálo. No nie, však môžeme, tak jak hovorí Martin, dohodnem, povedz tam, koľko to bude stáť, že tak to pre nás daj rozpočtovať aj s tým, čo tam plánujeme robiť. Áno. Všetkým, a potom sa o tom bavíme, či to... Dobre, môžeš ďalej. Že by lebo zavolať. 50 na 50, to je pre nás. Rozpočet. Čo je to? Uznesenie číslo 3/2015 zo dňa 26.2., kde bola schválená zbierka. Uznesenie je splnené, zbierka zverejnená, všetko prebieha do 36. Je čas konania zbierky. Ku kontrole plnenia uznesení bol príspevok na bežný účet vo výške 170 eur. Uznesenie číslo 2/2015 zo dňa 5.2. Plánuje zámer vybudovať inžinierské siete na cestu na Urbanovej ulici. Pán starosta, ako je to štádiu? Podali sme nové žiadosti, bol tam ten jeden malý problém s tým 50-metrovým ochranným pásmom, tak sme to podali a myslím si, že už to pôjde na územku. Tam boli len elektrikári a cestári. A prečo si vtedy hovoril o tých troch pozemkoch, ktoré ty nemôžu stavať? Nie. Zámer na zateplenie budovy ŽŠ Červeník. Uznesenie sledovaní, žiadosť odoslaná, zaradená do zoznamu, zatiaľ však ešte sme nedostali žiadnu odpoveď, ale podľa toho, čo hovoril pán starosta, je tam nejaký prístup, aj keď nie celej čiastky, ale časti. Áno? Ale zatiaľ papierov nič neprišlo. Začať územné konanie na Urbanovej ulici, to súvisí s tým uznesením, ktoré teraz pán starosta nás informoval. Potom bolo uznesenie 1/2015 zo dňa 13.1.2015, kde bol schválený investičný zámer obce realizovať 24 nájomných bytov zo štátneho fondu rozvoja bývania. Uznesenie zostáva v sledovaní, zmluva so štátnym fondom rozvoja bývania je podpísaná, avšak ešte treba ďalšie kroky a jedným z nich aj zmluva o záložnom práve, ktorá bude dnes predmetom rokovania zastupiteľstva. Takže preto zostáva ešte stále sledovanie, ešte to nie je uzavreté. Uznesenie 5/2014. Sorry, ten znalecký posudok tam bol koľko? Nemáme to tam? Nie, to už mám vyhodené. Znalecký posudok na čo? Na ten pozemok. 700. Lebo pýta sa preto, tohto uznesenie je napísané niečo v zátvorke perom, že 705, takže koľko to bude? 705 je... táto obálka. Aha, dobre, No. okej. 700 bolo Jasné, okej. To hovoríme o tom pozemku, čo dneska budeme. Áno, čo bola tá súťaž vyhlásená. Dobre. Uznesenie 5/2014. Preveriť možnosti získania priestoru pre vybudovanie zberného dvora. To stále trvá, lebo tie jednotlivé pozemkové úpravy stále prebiehajú. Ďalej uznesenie 10/2013, 30.12. To je vlastne zase len ten stavoprach, takže zatiaľ to ešte nie je celkom uzavreté, tak preto som to stále nechala v sledovaní. Uznesenie 6/2013, 3.10. bolo uložené poveriť niekoho z administratívnych pracovníkov. Úloha trvá, zatiaľ nepriniesol nikto nejaké materiály a výsledok havarijného stavu školskej kuchyne preveriť možnosti získania nejakých finančných prostriedkov, takže to tiež uznesenie v sledovaní. Uznesenie 4/2013, 28.5. Obecnému úradu vytvoriť prehľad stavebných povolení, prehľad ste dostali. Uznesenie 1/2011, tam je stále ten chodník
od vlastne podjazdu k autobusovej zastávke, takže tam to uznesenie zostáva sledované. Dobre, ďakujem. Všetko? Dobre, takže prejdeme k ďalšiemu bodu správy zo zasadnutia komisie. Martin, nech sa páči. Komisia sociálna pre kultúru, šport a verejný poriadok zasedala včera 24.6. Ale prítomný podľa prezenčky pokiaľ bol pán Mozárik, pán Polák, Julia, Mozáriková a ja. Ešte to nemám úplne pokávané, čiže je to také rozhádzané. Preberali sme plánované kultúrne a športové podujatia do slávnosti spevu hudby tanca. Takže 5.7. tu máme koncert Medvedovci. Neviem, až tam chceš do toho ešte vstupuje, ale čiže ten je plne plánovaný. Nerobila by sa to len ak by bol veľmi nízky záujem. Zatiaľ je 150 predajníkov. Tuším 150 alebo 170, tak. 8. To sa ešte bude tak posledný týždeň. Posledný týždeň na to, že... 18.7. bude Motoshow, 2.8. bude vysviacka Farského centra. Zatiaľ je taká informácia. 2.8. vysviacka Farského centra. A po obede pravdepodobne koncert Dark Music Orchestra, ale to vlastne to ešte preveriť. Otázka ešte na tom Motoshow bude treba aj z tých zadných priestorov, čo majú, alebo nebude? Zadných? Nie, tam nie. Oni vlastne prídu so svojimi karavanmi, oni sa tam len elektriku zabezpečíme a otvoríme im záchody. A to je 2 dní plán, tam môžeš? Piatok je prezentácia, sobotu je 3 dní to trvá pomaly. Piatok, sobota, nedeľa to končí o 2:00 spanilou jazdou po Červených. Policajti sú zabezpečení, takže všetko je. Tam keď sme pri tom amfiteátri, tak minulý rok neboli sociálne zariadenia, čo sú na javisku, tam dielni. Tak v nedeľu boli nefunkčné. A to bolo spiatka zo soboty. Pánske. Čiže tam sa neviem tak dohodnúť, že by to už teraz na tých Medvedovcov, na toho 5.7., že by sa to... Slušne. No ale tak ako doslova, že by sa to fakt popozeralo, že aby to bolo v poriadku, aby nás to potom na tej slávnosti neprekvapilo. On to každý rok prekvapuje, ale si stále zapchalo. To ani nebolo zapchávanie, vieš, tam skôr to je aj o... Nie, že funkčne dopraviť to treba. Opraviť, no, vymeniť alebo čo. On je vždycky problém. Lebo ja sme sa bavili na ten koncert, to má agentúra doma, tak oni máme pre tú verejnosť sú tu dvojky. Ale nebýva to malo zamknuté, ako plánuješ to zamknuté vecko, ale to nebýva zamknuté cez ten piatok, sobotu. To býva vždy otvorené, tam aj to býva otvorené prekapujú. No však práve preto, lebo a potom hovorí, že tú nedelu tam už potom asi nikto nedošiel, alebo ja neviem, skrátka bol zvan zle, vieš, ja neviem. Jožko, to len treba povedať, lebo fakt my sme... Takže keď my budeme chystať nedelu, tak si skontrolujeme aj záchody, nič iné nie. Ale tam je to, vieš, ako už staré. Tam sú staré všetky tie veci. Všetko v poriadku, všetko. Keď to skončí, tak je to skončí. Skúsme to dať dokopy pred tými Medvedovcami, lebo tam takisto asi bude pár ľudí s nimi. A potom už musíme aj tieto slúčiť na Medvedovci. A potom ako dovezme na to, že potom piatku a sobotu po tej druhej, to je pre nás povedať. To môžeme do uklada? Môže, no. Uklada obecnému úradu opraviť sociálne zariadenia za javiskom pred koncertom 5.7. a počas slávnosti spevu hudby tanca skontrolovať funkčnosť nedeľu ráno. Lebo keď tam nikto neprebehne, tak to môže byť tak nevidí. Môžem? Či ešte raz môžeš? Čo sa týka slávnosti, tak prebiehajú prípravné výbory, tam sa všetko rieši priebežne. Momentálne ešte stále nemáme plagáty, ale keby mali prísť, tu
tu mám potom ešte poznačené to, že plagáty sa budú distribuovať dodávateľský, no to povedať, že tomu bude. My sme ešte predtým, tak preskočili, my sme ešte dneska schvaľovali, lebo do toho skladačkového, do tej skladačky predná strana dali železiarov, tak my sme ich tam dali dýchovku našu. Dobre? Že na tú prednú stranu bude naša dýchovka. Takže sme to odtiaľ vyhodili. To nemám takú železiara na predek. Takže železiar bude vo vnútri, ale predostrelí. Čo sa týka distribúcie, neviem ako to je, to by mi vám mohol povedať, že jednotlivci si nedávajú už plagáty do vašich predajní. Do predajní sa môže, my sme neschválili dotáciu, myslím, že 4 000 eur na listky a na české členy. Dobre, takže túto informáciu ešte preverím z TOSku, jak budú distribuovať plagáty a pri týchto nedviedovcoch sme použili jedného chalana, čo vylepuje tieto, takže on v okolí tých 20 km, keď to TOSka nezabezpečí, že by sme ho oslovili a že by dvojkolové vylepil tieto plagáty. No ešte raz opakujem, čiže schválili sme vstupenku občerstvenia pre členov jednoty celého Trnavského kraja na Medvoju. Čo bylo první? Že každý rok, Lístky, listky boli cigánska strany. Môžeš pokračovať. Budú tu dva stánky jednoty, cez ktoré sa bude minúť. Môžeš, no. Okrem tej komunikácie sme sa dohodli, že ty tam máš ešte nejaký priestor vo Frašteckých novinách. Áno, bude. Čiže ten plagát, keď dostaneme plagáty, tak ho dáme do Frašteckých novín. To vylepovanie, že zabezpečíš tým dodávateľom, že to tých nedvedovcov. Ale najprv si hovorím, že či to TOSka, TOSka to nerobí, určite to nerobí. Ako ja si to, ale TOSka to určite nerobí. A takisto jednoducho potom aj to jednotu. Minimálne si spýtajú, dobre? Preveriť jednotu predajnú. Tie plagáty si vravel, že by to malo byť taký trojuholník Trnava, Hlohovec, Briešťany a obce medzi nimi. A že by sa to malo robiť dvojkolovo, by si to náhodou zredatil predtým. Plus, že obecne nám pošle plagáty ostatným obecným úradom a poprosí o vyhlasovanie. Ja ti to potom pošlem, čo mám napísané. Trošku mi to skráčne nemá to logiku, ale to je potom plán programu na termínu dôchodcov. Máme tu ponuku dýchovej hudby Považská veselka, oni tu hrali, ešte kde to hrali? minulý rok. Ten koncept, no. Tak sme sa bavili zatiaľ o termíne, že či 13.12. alebo 20.12. S tým, že by sme ešte zistili s prameňmi na kyternom plánu, oni ten slovenský prostor zároveň s Gorfestom, aby sa na to nebolo, aby to nebolo v sebe. Takže to budeme, to zistíme a potom určíme termín a budeme vyberať program. Ale zatiaľ je to ponuka o tej výchovky, či súbor, alebo to doplníme, alebo to spojíme, to sa dohodneme na konce. Ale teraz sme bavili, že ešte do programu pôjdu aj tí súboristi, áno? Čiže to sa do nich týka. Zatiaľ, to sú ponuky, nehovoríš, že to je uzavreté. Zatiaľ prišla na nich ponuka, ako evidujeme ju, ale to si potom sadneme tak, že zvážime, čo tam je v tom ponukom, listi majú, či tam možno ešte súboristi s veľkým janočným pásmom, že to napríklad bolo aj volačo naše, ale to sa najprv musím ich opýtať, či sú ochotní, ak majú čas a Zrátka ten termín stavím, ale potom zase na poslednú. Dajme tak, že do budúceho by som zastupiteľstva... Dával si ten termín 13. 13 alebo 20. December. Ako sú 13? Podľa prameňov. Podľa prameňov. Oni dávajú vždycky tak preč. Oni dávajú tak tesne. Tesne. Čiže ak budú mať oni 20, tak my spravíme 13. Ale keď nebudú vedieť termín, tak si vyplánime ten, čo chceme my a budú sa musieť do nich prispôsobiť.
tam zo spodu od tých chalanov, čo spravujú tú aparatúru, tak došla informácia, že stále je tam nejaký problém s tým zosilňovačom. Tak sme sa tak dohodli, že nám to rozhľadia, že my zavoláme Mareka Krasnáckého a pozrieme sa, že čo tomu je, že či je to nejakým zapojením, alebo že či teda bude zlý ten zosilovač. To by sme potom dali informáciu. To čo aj to je čo ten zvuč? To je to, čo dosilňuje ten zvuk, ktorý povieš do mikrofóna, aby išiel do reproduktora. To je to, čo je nosilené, má bibliotek, to preneslo? Reproduktor a potom je taká skrinka, ktorá ti to dosilňuje. On to opravoval len... Ja som s tým včera bol ešte potom po komisii povedal, že je to len chyba zapojenia. Že keď to zapoja, že im ukáže, čo treba transfer, alebo po prípade volať, čo strihne, čo tam nemá byť. A to je len info o tom, že zaoberáme sme boli na vedúci spokojní. Zaoberáme si tým, aby to... Ono teraz na poslednej akcii to zase neišlo. Vieš, len oni si to teraz, vieš, keď toto sa im nezdá, oni zoberú svoje, alebo nejaký si im vypožičajú, čiže to nikto nevieme, že či tam vlastne funguje. Ale aby to bolo to naše, aby bolo v poriadku. Riešili sme aj, ale keď si tu tým nebol, tak riešili sme aj to, že aké sú dole kapely, jak to tam funguje a že si asi zavoláme, aby sme vlastne zistili, že tam máte pánujú a tie tam pánujú pomery, možno tam spraviť nejaký prevádzkový poriadok v tej miestnosti, aby to malo nejaké pravidlá. Ale to zase len informácie. No, to by máme viacej tých kapel. Ty povedz o Jánovi Nepomuckom. Ja aj bol. Jankovi Nepomuckom. Socha pred kostolom. Není tam. Ani stromy. Zostal len spodok, lebo Janko Nepomucký je pieskovec. Viete, naša kapela. A dali sme to spraviť jednému kamenárovi, tak skúšovné, aby teda sme videli, aká je jeho robota. Tak sme to dali spraviť na dobrú vodu. Takže spodek sa len, nebude to taká veľká rozsiahla, ako hlavný, ľudí sa počúvať, jak hlavný ohník. Skrátka sa to, jak je ten spodek, jak je ten betón, dajú sa tam obruby, kamen, ten ďalší betón, ten sa obloží pieskovcom a to ďalšie, to nemohol odtiaľ dostať, tak to musí urobiť na mieste. A bude ten Janko Nepomucký celý z pieskovcu. Nebude farbený, nebude nič, takže celý sme ho dali z pieskovcu, takže museli ísť tie chvojky preč, lebo to tam vadilo, tam tá vlhkosť jedno s druhým. A do budúcna uvidíme, jak to bude vypadať. Aby sme teda, už ani plot by sme tam nedávali, ale by sme možno dali nejaké živé, víš, také mizučky. Aby na ňu bolo to neveho. Čo? To bolo to neveho. Nebudeš tam dávať zločiť. Pamiatku urobili sme diel, takýto veci? My nemáme s pamiatkovým úradom. My keď sme začali robiť sochu, na hlavnom, tak som sa bol pýtať na pamiatkov, Červeník nemá evidované okrem kostola nič. O to lepšie, nie? No čo? Bola zvarená struč. Tá ohrada, to bola taká ľudková. To bola taká ľudková, to nemalo nejakú historickú... Financie si riešiš teda, niekto si to dohľadaš. Potom tu mám info o tej štátnej lotérii. To nám volali, Milánovi volali, že by sme mali dostať, že bolo schválené 10 000 zo štátnej lotérie. My sme dávali žiadosť na opravu prestrešenie domu Smutku a ostatné peniaze, čo výjdu, uvidíme podľa ponúk, ešte by sme spravili strechu. To bola výzva konkrétne na prestrešenie nejakých bôhov, alebo to je voľná dotácia? Nie, to sme museli povedať, že čo chceme. Presne, no, takže to... Po väčšine všetky obce dávali na dom Smutku.
akože predmet obnova domu smutku, alebo či to bola prestrešenie priestoru? Je to aj prestrešenie, aj strecha. Na tieto dve veci. Na prestrešenie a na strechu. Čiže to je účelová dotácia? Účelová dotácia, áno. Dobre. To bude, tieto peniaze ešte nevyšli oficiálne, to bola taká neoficiálna, ale čo nám oficiálne už prišli peniaze, to už budeme mať aj v tom rozpočte. To rozpočtové opatrenie došlo na 60 000 na opravu tých ciest a 2 000 nám došlo na slávnosti. Takže preto budeme aj opravovať ten rozpočet. Z čoho prišlo tých 60 000? Čože? Z čoho prišlo tých 60 000? Z úradu vlády. Z úradu vlády. Ministerstvo financií presne. Na základe uznesenia vlády. V Špačinciach, čo bolo? Tam rozdeľoval premiér pre okres Trnava. Sme tam napísali žiadosť na úrad vlády. Ale išlo to cez ministerstvo financií, teraz na základe nejakého uznesenia vlády, je to tie čísla neviem. Nesedel som tam, každá vec dostala okres Špačinec po 15 000, dostal 60 000. Každá díra. No tak, on si to zaslúži, no. Troška, ale vy ste mesto foto. Ale výborné. To je super. Super. A je to tiež na cesty, pohľadu dveho zdravia, Fantastické. takže teoreticky tá cesta môže viesť do místo odchodu pochodný. Lebo na meste robiť ešte možno, že vyjde výzva iná. Dobre, čiže to je... Krásne. Prosím, Že nič nedostáva. komunikujeme, áno, spraví sa myslím. Pardon. Skrátka, teraz to Andrej to dal zamerať a výkaz výmer. No a potom to musíme zadať normálne verejné obstarať. Ďalší bod, návrh na ocenenie kolektívov a jednotlivcov, ktorí sa významne pričinili od vzniku a fungovania slávnosti spevu Lupitanca. To je to, čo som vám rádal, aby ste každý nad tým porozmýšľali. Ja tu mám kolektív Dychovalstva Verešvánka, folklórny súbor Verešvána, TOS, počúvam? Áno, počúvam. TOS ako kolektív, Vladimír Vozárik, in memoriam, Milan Vozárik, in memoriam, za jednotu Jozef Karaba, Bohuš Uvačík a za TOSku ako jednotlivé Zana Líškov. Potom voláte nejakom, môžeme teraz debatovať, alebo... Hovoril som to, že pred Meliškovou tam bol Rolino Osvald. Rolino Osvald, to by som schoval pod tú dosku, nerad by som Rolino Osvald. Dobre. Ja hovorím sám za seba. Lebo tam takisto nie sú tam aj tí terajšie baby. Našu babu zaradili ešte, však oni to zakladali spolu. To určite nie. Môžeme Milan Mozárik a s manželkou, môžeme to tam, lebo toho tu mám. No, lebo oni pri tom boli spolu obidvaja. Ja by som chcel ešte na margo tejto informácii, dneska mi volali z baby a že boli u župana. No a župan hovorí, že aby sme to neocenovali oni, teda obec on, a že boli u župana Solného, od Meliškovej ešte stále. No, takže boli u doktorky Malej a doktorka Malá hovorila, že keď je teda obec to robí spolu s nie so svetovým strediskom, ale s vyšším územným celkom, že aby sme to dali, že teda zjednotiť to pod jednu hlavičku, že navrhneme my si svojich a oni majú voľako vysoké vyznamenanie ako ľudská. A dať to... My to robíme z úzku, tú akciu? Áno, to je jediné, čo nám to robí, tak nám to ocenuje rok čo ľudí, to je jediné, čo nám robí, nie? Však dobre, ale ako on by ze svojho pohľadu, on ešte nehovoril, že on bude oceňovať, ale že aby sme to nerobili, že aby sme to spolu dali tú cenu. Ľudská a starosta obce udeluje... Čo dobré, ale podľa štatútu obce, musíme nejako to ocenenie nazvať, nie? A teraz čo, keď mu dám medailu Trnavského samosprávneho kraja, tak tým k tomu dáš
čestné uznanie. Ale to sa my môžeme o tom hovoriť, že on chce, že keď my dáme teda cenu obce, že on sa pripojí, že teda dá už aj on týmto kolektívom. Takže dostanú v poriadku, len to ti hovorí, že keď tam... On hovorí, že aby sme to dali pod jednu hlavičku, že teda ona bude čítať starosta, teda župan ocenuje to. Udeluje cenu obce kolektívu Dychová Veštánka. To podám ja a zároveň podá župan ich vyznamenanie. Dobre, súhlasím, ale to není to, že tam ideme ocenovať druhých. Zatiaľ sa neozvolí od tých druhých. Zatiaľ sú tam len naši. Toto, čo som prečítal zatiaľ, ako je taký... Koľko je to dokopy? To sú 3 kolektívy. Áno. A raz, 2, 3, 4, 5, 6 ľudí. 3 kolektívy a 6 ľudí. Dobre, takže 9 dokopy. A to boli neospravedlné, prečo nechceme dať? Tak už aj tie fraštátske rodiny môžeme nazvať fraštátskou červenicou. Tak áno, ale toto sa bavíme o slavnosti. To sa bavíme... Dobre, ja som sa nepýtal, lebo meno tu odznalo to, že nejako nerád by som tam, ako tú Meliškovú, tá teraz v tých posledných rokoch, to bola ona taká tá osobnosť, ktorá tu vedla, ktorú som musím ďalej. Ja si nepamätám na tie doby, a keď som sa pýtal všeobecne tých ľudí, tak áno, ale behal okolo toho Ševaco Škraba, títo, aby sa na to nejakým spôsobom nerozrastlo. Preto mi prípada byť normálne, že v tom kolektíve TOS sa zbadá aj Roland, aj terajšie baby, ktoré sú tam, ktoré sú dlhé roky pri tom, a je to také diplomatické. Jako zavolaný tam byť môže, vieš, ako keď si to prídu prevzať tie baby, tak ja by som tam čestného hostia pozval aj Rolina, to je jednoznačne, že áno. Ale nerad by som to dával 20 ľuďom, no potom začneme vyťahovať toho a ono to stratí zase taký ten pocit nejaký rozum. Dobre. Teraz sa robí návrh, nie, že ešte sa tam dá dopracovať ďalšie. Keď mal vláda do vse pripomienky. No, kto môže mať pripomienky? Však sme sa bavili minulé o tom, že to... Že sem treba dojsť národ. A nie sa teraz pýtať národa, ale to si myslím. To už minulé zastupiteľstvo už bolo toto, že treba... Návrhy neprišli nikto. Že budeme posielať návrhy. Ale poslali ste ho? Nie, ja nie. Čiže to... My sa nestiahneme, Ale preto hovorím, že zatiaľ, lebo ja som si vybehal som Milanička, ale vybehal som akože dýchovky som sa pýtal, ako strica Manáka, vybehal som si tých, čo si pamätajú tú staršiu dobu a plus jednoducho bola, čo vnímam ja tak na základe. A tak, aby to bolo aj, aby sme nikomu neublížili, aby sme si podľa mňa, ešte napríklad toho pána Karabu, ja som nezažil. Vieš, ale zase dobre upozorňujem o tom, že bacha na to, ten človek zakladal beh, ten človek bol v tej dobe, kedy tá jednota vstupovala do toho. Neviem, Milan, to zase vy viete, že či ten človek je podstatný? Je samozrejme, každopádne. A ty vy takisto ste tu pár rokov pri tom, podľa mňa, chyba tam, ja teraz nemyslím, že niekoho z Dychovky alebo niekoho, kto bol, vieš, potom my začali hovoriť, no ale veď bol tam aj Iglár, bol predseda MNV, ale vieš, predseda MNV to má v popise práce, berie za to peniaze, pýtam sa, že či spravil niečo tak naviac, že by to bolo treba oceňovať, vieš, že by nejakým spôsobom sa osobne o to pričinil, voľný čas, prostriedky organizačné, nie len popri tom, že to má v popise práce, akurát to môže zaujíť. Alebo v tom menovacom vtedy. Môj osobný názor je ten, že týchto bývalých predsedov sme si vyriešili pri tom 900. výročí. No, že nebolo by... Teraz sú to vyložené iba slávnosti a tam treba fakt, že za tým stricom Manákom a tým Julkom Vančom a tým, že... Lebo oni boli prakticky pri tom... Oni tam v tom boli. No. Neviem, že či ešte potom meníte aj kapelníkov, ako ktorí proste... Ale Dychovku nemá, ako to... To je kolektív Dychovky. Kolektív Dychovky, áno, nie je. Áno, nie je. Kolektív Dychovky. Názov toho navrhuje oceniť kolektívy a jednotlivcov, ktorí sa významne pričinujú o vznik a fungovanie slávnosti spevu hudby tanca.
preto som tam dal kolektív Dychovka, čiže ten kapelník terajších tam pôjde, ale to je pre tých bývalých všetkých členov, budúcich terajších, len nerad by som tam zase teraz vyťahoval možno tých troch, čo máme najstarších, lebo furt ich ťaháme na to pódium, furt ich oceňujeme, každý rok im niečo dávame. Čiže v tomto ponímaní, keď niekto príde s niečím priechodzím, ľahko ich tam doplníme, ale zatiaľ týchto by som bral asi takých, že toto je to silné jadro. No a potom sme preberali stravovanie žiakov základnej školy, kapacitu jedálne a podobné veci, ale to by som dal potom do vozy. Dobre. Dobre, tam to bude asi najdlhšie, čiže to nemá vysoký preberať. Všetko? Andrej ten vyrazil z Bratislavy niekedy okolo 60, čiže... Ale my ste nemali. Vy ste nemali, takže... Dobre, takže ďakujem. Takže prejdeme k 5. bodu záverečného účet obce. Dostali ste mailom záverečný účet obce, mohli ste si ho pozrieť, od 8.6. bol vyvesený, tak ako nám káže zákon, aj na webovej stránke obce. Pre rokovanie už nedostali sme žiadne pripomienky, nič. Stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu, to je hlavný kontrolór, je tu, neviem, či ste dostali tie, aj vy, alebo Hoterka prečíta. Záverečný účet je taký, aký je, spĺňa všetky požiadavky, ktoré, z môjho hľadiska teda, ktoré má, je tam návrh na uznesenie, je tam všetko, prichystané dané a je k tomu aj k nemu príloha, kde je kompletné položkovite za obec aj za školu, kde sú všetky príjmy, kde sú všetky výdavky položkovite, takže v prvej časti ich máte za jednotlivé kapitoly, ale už potom po položkách tam takisto sú vlastne aj za kapitoly, ale je to na kompletku dané a príjmy, všetko máte to, čo tam má byť je. Akurátne, čo teda môžem pripomenúť, že Môžem? Prebytok, no, hovor. Na 15. strane okresný úrad Trnava odbor školstva, tam je asi len tlačová chyba. Mršo detí prvý rok pred plnením povinnej školskej. Je tam, že 4015 čiarka 00 čiarka 00. 401, aha, no, jasne. Tlačová, že? Tie dve nuly sú zbytočné, sú tam dobre. zbytočné, 4015 to je. Dobre, áno. Len tlačová chyba, ďakujem. Keď sme pri tých chybách na strane 8, bežné výdavky, čo tam je tá tabulka, bude 4. Tam máte asi percentá, pravdepodobne zle, keď sa nemýlim. Je tam, že 100%. Je to dobré? Točnosť. Ja, tam je to, áno, plnenie je tu na vyššie, ale to je prakticky vzniklo tým, že my vlastné príjmy, účtovníčka vlastné príjmy školy, ktoré boli, ona nezobrala tej poslednej fáze do toho rozpočtu. My sme tie peniaze poukázali, ja ich mám, ale ona prakticky minula peniaze vlastné príjmy, ktoré boli, ale ona si ich nezobrala do tej časti, do ktorej mala. Preto je tam, ale v škole bolo poukázané 471 000, aj zúčtované bolo 471 000. Rozpočtové mali po tých zmenách 465, ale ona nezaregistrovala tú poslednú zmenu, ktorá bola v decembri. Tu proste si už ona tam nedala, preto je tam ten rozdiel. Akože majú vyššiu spotrebu, akú mali rozpočtovanú, ale aj ju zúčtovali, je to v poriadku po tejto stránke. Som jej o tom hovorila, tak už v budúcnosti si dá pozor. Peniaze sú riadne zúčtované, všetko s nami, s krajským školským úradom, všetko akurátne je rozdiel medzi. Ale to obyčajné býva, že rozpočet po zmenách a skutočné plnenie býva iné, aj my tak máme v obci. Ale tuto v tejto škole by to malo byť 50-50. Takže percento plnenia tu je vyššie.
dobre opravíme. A ešte niekto k záverečnému účtu? Ja mám dve poznámky. Prvá je ohľadne toho zverejnenia, neviem, ja som si to úprimne, mne nedošla nejaká notifikácia mailom, že by to bolo na stránke a nechodím tam každý deň, takže mi to došlo nejaké 3 dní dozadu, čo je, ako úprimne poviem, že som sa tomu až tak moc nevenoval, čiže som si nemal čas kedy nejak preustrovať. A jednu takú požiadavku, čo mám, čo vychádza aj zo zákona, je, že či by sa, alebo teda nie, že či by sa, ale chcel by som, aby sa tie plnenie rozpočtu predkladali na nejakej minimálnej štvrťročnej báze. Čiže aby sme videli jednoducho tak, ako sú položky rozpočtu, na čo sú minuté a myslím nie, že na čo po kapitolách, ale na čo konkrétne, aby som tam videl jednoducho faktúry. Čiže napríklad, keď ja neviem, že výpočtová technika, tak tam chcem vidieť jednoducho takáto faktúra, týmto to bolo naplnené. Čiže toto by som chcel požiadať ja na základe obecného zákonu, paragrafu. Ja to môžem vytlačiť z rozpočtového plnenia a koniec, prefotiť a pošlem vám to. Aj tak sa dá. Že oskenujem a pošlem. Bolo by dobre, ako ide mi len o to, aby keď sa tu bude schvaľovať rozpočet, neviem, to je okolo novembri alebo decembri, aby som jednoducho vedel jednotlivé položky, z čoho sú naplnené, lebo stále je to ešte na takej úrovni, že keď sa pozriem, že výpočtová technika, neviem povedať, že OK, narozpočtujme tam menej, narozpočtujme tam viacej, jednoducho, aby som sa k tomu mohol proste k tomu tvorbe rozpočtu nejako zodpovednejšie postaviť. Nie je samotný rozpočet, to by som skôr povedala, že je komentár k rozpočtu. Že vlastne on objasňuje, čo to číslo v sebe zahrania. To chcete, áno? Rozbité na faktúry. Jednoducho tie faktúry, ktoré sú... Ale teraz hovoríme o plnení, alebo... O plnení rozpočtu, tak. Nie o samotnom rozpočtu, ale o plnení. Ako viem, že je to náročná úloha, není to určite ľahké, ale... Ja mám čerpanie rozpočtu po položkách a tam je... tam je, že ktoré faktúry tam idú. Takže, ale to je, jediná možnosť je tá, že ja si to vytlačím z môjho programu, oskenujem a pošlem vám do mailu. Super. Takže si to môžete v pohode týmto pádom porovnať, lebo jednoducho neprichádza do úvahy, aby to ešte niekto v Excelom, lebo neviem, čo robil. Hen tam je to perfektné, presné dané a čím viacej sa ľudský faktor do toho zapája, tým je tá chybosť väčšia, hen tam je to corpus delicti priamo v tom rozpočte dané. Tam je aj číslo dokladu, ktorým to bolo účtované všetko. Má ešte niekto k rozpočtu? Teda záverečnému účtu? Nie? Nie, dobre, takže dávam hlasovať za záverečné určenie, zvýšme ruku. Schválujeme celoročné hospodárenie bez výhrad. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem. Takže prejdeme k 6. bodu zámeru. Ešte pán starosta, tam asi treba schváliť. Aha, to sú celé, áno, že voľbu rezervy. Ja som to dala tam ako celok do toho návrhu uznesenia, tam je to dávané ako celok. Plus, keď je to kompletné v tom návrhu toho uznesenia, aj výsledok hospodárenia bez výhrad plus rozdelenie prevod do rezervného fondu, všetko tam je v tom uznesení, tak ako je. Takže prejdeme k tomu 6. bodu zámer odpredaja obecného pozemku ponuky. Prišla nám jedna ponuka. A je to za tú cenu 705 €. A došlo to od Michala Hercega. Čo? Jedna jediná. Takže, kto je za, aby sme ten pozemok odpredali za 705 €, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Zdržal sa niekto, bol niekto proti? Ďakujem. Takže to máme za sebou. A ideme bod 7, rôzne. Dobre? Dobre. Keďže potrebujeme schváliť záložnú zmluvu číslo 200/380/2015, keď ideme vkladať celú bytovku aj s pozemkom do katastra, tak táto záložná zmluva musí vyseť
a na základe tejto záložnej zmluvy nám to na katastri zaevidujú. Tak preto my musíme schváliť, lebo jedna z podmienok záložnej zmluvy je aj výpis uznesenia, že sme túto záložnú zmluvu schválili. Tak to je to záložná zmluva, na základe ktorej potom sa prevedú už peniaze v tej rozvojovej banke a musí už. Takže kto je za túto záložnú zmluvu, nech zvýhne ruku. Ďakujem, zdržal sa niekto, bol niekto proti, ďakujem. Takže záložná zmluva je táto vec. Potom žiadosť o poskytnutie priestorov. Komisia pre mládež Trnavskej arcidiecéze v spolupráci s farnosťou Červeník pripravuje v obci Červeník mládežnícke fest Trnavskej arcidiecézy, ktorý by sa mal konať 16.1.2016. Pri tejto príležitosti vás chceme požiadať o poskytnutie priestorov kultúrneho domu na spoločenskú udalosť, ktoré sa zúčastná mládež z našej obce, ale aj zo širokého okolia. S ďakou vás prianím dobrá a pokoja Matej Kiška, správca farnosti. Takže to je tvoje kompetencie. Dobre, ale aby ste vedeli, že teda... Dobre? Dobre? No. Potom tu máš ďalej... Tak budeme to neschváľovať ani nič, no? Alebo jak je to? Schváľujeme to každý rok. Tak to môžeme schváliť. Máme čas. Sme boli povedomení o tom, že to je jeho kompetencia, tak nehľadám, budeme schváľovať to, čo si možno rozhodnúť. Berieme to na vedomie a berieme na vedomie žiadosť a plánuješ jej pozitívne vyhovieť. No, potom to bolo od Martina požiadavka. Dal som zamerať ten baláž o pozemok, aby sme to sekli tou cestou a vychádza to 23 m2 by mala odkúpiť obec. Čiže to je to, čo potrebujeme? Áno, to, čo potrebujeme od Vrlákovho rohu až po Vtarskej, tam ten roh, tak to sme sekli 23 metrov. Takže pani kontrolórka musí byť na to nejaký, alebo len chceme odkúpiť od tých... Schváluje, no. A do rozpočtu peniaze. A do rozpočtu peniaze doplniť. Dobre. Ale tam nemáme viacej na rozpočtovaní tých peniazí na výkup pozemkov, tam v tej kapitole sú nejaké peniaze, nie? Evka? Pozrite, hneď aj sa koľko je tam cena znalcom stanovená? Tam je okolo 15 až 20 eur. Čiže to je 23 krát. Keby sme rátali 23 krát 20, tak je to 460 eur. Dobre. A oni s tým pozemkom budú niečo robiť, že by to dokázalo už vlastne v rámci toho rozšleniť? Nedokážu ho skorej, dokiaľ neprejde. My môžeme schváliť, že máme zámer o ten, že teda chceme to kúpiť, záujem o ten pozemok, ja to s nimi prejednám a až po dedické. To skorej nemôžeme kúpovať. Ale keby náhodou bolo, čo tam robí nejaké zmeny, tak nech sa to v rámci toho geometra aby sme potom nečakali, že Cena je, hovorím, od tých 15 do 20, ale keď si pozor, takto, ja som áno, ale oni súhlasia s takúto cenu od tých 15 do 20 eur, lebo oni dávajú, oni sú vlastníci, oni ide tam. A to potom si budeme nejako kompenzovať s tými nákladmi, čo tam máme? Oni musia predať aj to ďalšie a potom si to budeme kompenzovať s tými nákladmi. Môžeme to dávať do tej hodnoty, že by sme to započítali, ale lepšie je to, keď na to vracali. Teraz neviem, že... Oni sú dlžní obce za tí kontajnery. Za to, áno. A ešte sú dlžní za zábezpeku nabyt. No, takže oni to musia predať a potom obci vyplatiť tieto veci. Že napríklad obec by vyplatila ten pozemok, ale by sa to... Zápočtovo urožilo. To sa dá, no, to sa dá. Áno. Dobre. Takže dobre, my len schválime. Tak, ale teraz ešte ja odporúčam, aby sme neschvalovali, lebo my ešte nevieme ani presne koľko metrov štvorcových. Máme biometrický plán. My máme 23 metrov. Je to presne? Áno, to je presne, to som dal. Nevieme cenu, takže by som len dala, že obecné zastupiteľstvo odporúča starostovi viesť rokovania s vlastníkmi pozemkov, parcelné číslo 2 a že kúpená cena od 15 do 25.
A potom vlastne, keď už vyrokujete cenu, tak potom budeme schváľovať. Tu sa mi nestavujeme, pozri sa, za koľko sa tam riešili pozemky pod Tvarovom, kde sa zaštávalo 30 až, čiže cenu nedávajme. Dobre, takže dajme, že odporúčame zrokovania ohľadne kúpy pozemkov a získať. Áno, takže také nejako. Oni súhlasia. Oni súhlasia, oni by si to chceli, aby sa to vyrovnalo voči obci. A ten ostatný pozemok potom má záujem ten Brla. To už je ich problém. To už si ho neriešia. Tak ale to vieš, či majú Obec o to záujem nemá. No, my máme len o týchto. Dobre, že dajte, Jožko, napísal si to? Viesť rokovanie ohľadne pozemkov rodiny Balažovej na Vinickej do ulici, chceme tam mať to číslo? To číslo je 118/3. 23 metrov štvorcových. Ešte raz prosím toto číslo. 118/3. 23 metrov štvorcových. To bude z tejto parcely. Toto máme, že toto máme. Potom tu mám ešte, som dostal list z obchodnej akadémie. Obchodná akadémia žiadosť o poskytnutie finančnej podpory účasti na medzinárodnom kongrese Intersteno. Sú tu v Budapešti a jedná sa o Branislava Benoviča a Daniela Benoviča. Tak nás žiada, že či by sme ich nepodporili. Sú veľmi nadaní žiaci a veľmi úspešné obchodnú akadémiu reprezentujú. Podporu v čom? Finančnú. Ale... Približne náklady na jedného účastníka sú 550 €, z toho štartovný poplatok činia 220 €. Na tú konu, tam. Budapešti niečo koná. Áno, Budapešti. Aby tam reprezentovať školu, ale nemám na to peniaze. Tak. 500 € na človeka. A ty tam rozpočty tam ešte nám niečo vystalo z tých dotácií? To nám nechám. Nedali sme tuším všetko. Možno tam ešte bolo čo je. Nejakých 100 € možno tam by sme našli. To nech, dobre, ale to teraz stihne pozrieť, ale sme na Stihne to pozrieť. No tak nech to pozrie a potom zaujímavé. Z mojej strany všetko. Rôzne. V tom rôzne. Ešte sekundičku, tam v berie na vedomie máme tie dve rozpočtové opatrenia. Áno. Všetci sme ich čítali, všetci s tým súhlasí, berieme na vedomie. To sa berú, toto prvé sa berú na vedomie. A toto je, a to druhé je moje kompetencie. Jasné, ja sa len pýtam, že teda, že či všetci čítali a berú na vedomie, to sa pýtam. No tak. Tam sa jedná len o tých plus 60 000 a plus 2 000. Áno, tam je jedno a v tom druhom. Teda ja som sa chcel v tom, vtedy si opýtať, MR, to je čo, jaká značka? Jasný rozhlas, dobre. A verejné osvetlenie. A to je aký neoprávny odber, alebo čo to znamená? Áno. To je Omega Klub. Omega Klub. To je to, čo hovorili, že tam nič nerobia a zrazu tam došli elektrikári a zistili, že to tam, ono tu bolo odpojené a oni tam boli nejak pripojení. Na čierno sa pripojili, ani toľko neodobrali elektriky, jak nám potom vysolili za to pokusu. Koľko? 150. Máme to zamknuté prvé chlapy? To je zamknuté, tam už sa nedostane nikto. Takže tak. Či je to 150 €? Naši. Či aj bez bola? Naša. A jak je teraz? Nie, menovitý, kto tam mal kľúč? Hruščov. Starý? Však tento, keď si to tam sťahovali, oni mali kľúče. Potom sme im to zatrhli. Už je to povedané na vnútri? Je to zamknuté. A veci tam má vnútri? Ja ani neviem, či tam majú veci. My máme kľúče, čo je vnútri, ja sa môžem ísť pozrieť, ale my máme kľúče. Treba sa tam ísť pozrieť a povedať do toho. Bola, čo si z toho mám pocit, on zobral do svojej pivnice, lebo čo, ale všetko to tam bola, čo sa mu nemestilo, neviem, ako to tam stavilo. Tak mu to, až tu máš
tých mladých, tak nech to poprehádzajú za to. To nie je spredu, tak to dozadu. A minule sme to... 150 eur s kľudom? 120, lebo nám, keďže zaplatíme včas, tak nám odpustili 21. To nevyriešili, minule sme sa o tom bavili, že prehodnotíme to žiadosti, čo chceli rybári, pridelme to im a potom... Ale v tej budove nemôže byť elektrika. Nie je tam revízia na elektriku, čiže nie je možné tam v budúcnosti zapojiť elektriku. Je možné, keď si správa rybári... Keď si zaplatia za 300 eur a potom to hovorí... Dobre, ale v prvom rade vyčistíme posúvacie zariadenie, tým pádom tam nebude nikto na tendenciu chodiť a páchať tam toto. Ale nemal tam nikto donútra chodiť, pamätáš si, keď sme sa o tom bavili? Áno, že tam... Nemal tam. Ako verem, nemal tam, potom sme to už uzavreli, ale za ten čas tu je tam cíl. A dokonca sme sa tak bavili, že ono toho nemal na kľúče. On nemal kľúče. Kto sa tam potom dostali, nikto toho nemal? Tí mladí, čo dostali tú žiadosť, čo tu mala byť tá žiadosť, tu bola žiadosť, že oni to chcú. No dobré, a na základe toho, že si požiadali, že to dostali kľúče? Nie, to mali ešte, keď to sťahovali. Potom sme im odobrali kľúče a zamkli sme si to s vlastnými zámkami. Čiže to vlastne vzniklo ešte úplne na začiatku? Úplne na začiatku. My sme ani nevedeli, že tam bola čo je. Elektrikári prišli, že potrebujú si to miesto skontrolovať. Tak sme im to otvorili a hovorili, že tu bola to... Normálne, reálny rýchly termín do týždňa, prosíme ťa si to odprác, my to umožníme, otvoríme ti to, ak nie, tak von s tým a tuto má záhradu a tá musná podľa. A potom to ponúkneme ako niekom... Áno, keď sa to vyprace, tak... Ale tá ponuka stále trvá, ako tí rybári tu boli? Boli, dali tam. Čiže aby sme volali, keď prerokovali, keď majú záujem. Ale si myslím... No len že sa vám nebáme. Keď je tu, lebo ja to neviem, že tu je. Je. Palošina už tu bol. Bol to Evka s tou žiadosťou. Myslím, že áno, má to tam zaevidované určite. Má to zaevidované, len sme mu povedali, že to musí zastupiteľstvo, áno, tak to bolo. Zastupiteľstvo schváli, takže... To musíme schváliť na kultúrnej a potom teda, že to prešlo. Takže ja si myslím, že keď trvá ich ponuka, ja by som mi to... Dobre, len to, že zase možno by bolo rozumné, ešte predtým, že sa o tom budeme baviť tu my, tak sa tam stretneme nejaký večer, otvoríme to, popozrieme to aj v ich prítomnosti, povedzme si, že čo tam je, aké či náklady s tou elektrikou alebo s tými ostatnými vecami, aby oni vedeli, do čoho idú, aby sme my vedeli, čo s tým panátom. A potom sa o tom máme. Lebo zbytočne bez nich... Takže do budúceho piatku vypracujeme priestory a potom vám dáme... A potom sa tam stretneme. A potom na ďalší týždeň sa tam stretneme a zrybáš. To záujem sa neviem. Tak. Dobre, rôzne. Teraz ešte k tej kapacite jedálne, my sme sa mali o tom, že ja som mal nejaké otázky na Juliu, som sa pýtal, akým spôsobom je obsadená alebo využitá kapacita jedálne. Tam nám bolo poskytnutá informácia, že vlastne učiteľia sa strávajú u teba a že odmieta deti do družiny kvôli tomu, že sa nemôžu stravovať, dobre to hovorím, že nemá už kapacitu a takisto, keď som sa aj pýtal na to, či rodičia by mali záujem o to, aby sa ďalšie deti tam stravovali, či je tam teda nejaká požiadavka po stravovaní, tak tvrdí, že áno a že teda, že tie tlaky sú dosť veľké. My sme pri tej poslednej prestave tej školky sme prirobili tú miestnosť, vlastne tú nastavbu, ale tam je ešte naplánovaná prístavba, koľko je to okolo 10 metrov? 10x13. 10x13, ktorá by mala poriešiť kompletne celú kuchyňu aj s pracoviskom, aj so skladmi, aj jednoducho s tým, aby to tam bolo funkčné a plus aj jedálne. Lebo tá verzia, čo niekde kolovala taká, že sa to môže posúvať do školky. Môže, ale to len vrch. No len vrch, ale to by neriešilo kapacitu tej jedálne. Bola prístavba. Tak jednoducho tam je otvorená otázka, že či je tu nejaká spoločenská vôľa na to, aby sa v blízkej dobe riešila aj táto ďalšia etapa tej prístavby. Že ako to vidíme. No jednoducho si to treba naceniť, čo by nás to stálo a rozhodnúť sa, či pôjdeme tým systémom, jak sme išli minule. A keď budeme vedieť, tak
Hrubý odhad, keby sme to hrubý odhad na tie metre, ak je to nejakých 135 metrov štvorcových, ak by sa to robilo zase v akcii ZD, čo sa dá, tak to tam vypomáhame na brigádach, tak určite to bude okolo 100 000 eur. Čiže to je, ale to je s tým, že na tým vznikne ešte jedna miestnosť, ktorá je tam plánovaná pre školku, ale ako nebola by zariadená. Ale to je len podľa prepočtu na metre. Ktorí sú tam tie miestnosti? Ale ten celý priestor 10x3, ale akože by to zostalo v celku, že by sa tam hore tie triedy nerobili. Len teraz je otázka taká, že či je toto pre nás podstatná vec, že či ideme aj na tomto robiť, alebo či jak sa ideme smerovať na tie 3 roky, čo nás ešte čakajú. Teraz neodchádzam od priority telocvične. Lebo tu bola taká dosť vášnivá debata o tom, že čo je pre nás dôležitejšie, či mať najedené tie deti, alebo či je podstatné to, aby neskákali po chodbách. Ja by som bol tu na tú telocvičku, tu bolo voľačo navrhnuté, že by sa to takto dalo zrealizovať, ja to dám dohromady a potom môžeme sa debatovať aj o tomto, len neviem si predstaviť, jak by sme to verejne obstarali a verím tomu, že aj tých 100 000 by sa potom našlo, keď predáme tú trafostanicu, tam máme 60 000, dať to dohromady, len neviem si predstaviť, ako by sme to mohli svojpomocne 100 000. To neprichádza do úvahy. Vzhľadom aj na verejné obstarávanie, tam ako náhle idete, čo pôjdete cez verejné obstarávanie na vesník, tam jednoducho musia byť faktúry, je všetko podávané. Jak to potom, čo naceníme a Martin, jak brigádnický, tam maximálne brigádnický môžeš volať, čo kde si pomôcť, ale určite to sú vysokoodborné roboty. Tu sa nebavíme o tom, že tam nebude nikto vysokoodborný, ale popri tom vysokoodbornom, však to je logicky, že niečo. Nebavím sa o... Však ale spojte, to nehovorím to, že tam nebudú dvaja murári, ktorí majú svoju firmu a ktorí nám normálne fakturujú, ale popri tom niekto podáva, mieša, buď na búrace práce, nepotrebujeme jednoducho si tu niekoho objednať, keď to vieme sami vybúrať. Ja teraz netvrdím, že postavíme to v akcii Z bez projektu, bez stavebného dozu, bez čokoľvek, ale vždy tí ľudia do tej školky sú ochotní ísť pomôcť. Však to je o tom výkaze výmere, že do toho výkazu výmeru dať práce, ktoré mienime dodavateľsky a práce, ktoré nemienime dodavateľsky, že dokážeme vykryť, pôjdu mimo. O toto bude lacnejšie. Áno, len aby firma vedela, čo má robiť. Presne, čo má na cenu. Dobre, bavme sa. V prvej fázi dajme spraviť výkaz výmer na to. Ten projekt existuje. Ja vím, že existuje, ale... Pozrieme sa na to, že čo s tým dokážeme robiť. Len to, naceňme to, že čo sa s tým dá spraviť a bavme sa o tom, že koľko to je peňazí, ak by sme do toho vedeli vstupovať svoj pomoc. Ten projekt je na obecnom? Áno. Po úrade? Áno, v úrade. Myslím, že ty ho máš, ty ho dokážeš PDF-u poslať. Nie? 10 krát 13,5. A to sa nebavíme teraz o vybavení kuchyny. To sa bavíme o budove, lebo tam... Ale otázka je tá, že či ideme do toho... To sa už hovorí dlho. Večné veky, ale je projekt, všetci tu, len bavíme sa o tom, že či je teraz vôľa, aby sme to riešili v rámci tohto volebného obdobia, alebo nebudeš to robiť voľačo, že to sa váža posledného zastupiteľstve, že peniaze tam pôjdu, už ty tu nebudeš. Že ak to chceme robiť o rok, alebo na ten ďalší rok, alebo by sme to robili možno cez 2 roky, že by sme tie peniaze tam tak rozdeľovali, aby sme to ešte tu spravili my. Aby sme sa na to prichystali. Aby niekto nechávame druhý. Ale počkaj, to tomu dojdeme. A teraz zase vybavenia také veci, existuje leasing na tie veci, existujú nejaké jazdené veci, len aby sme vedeli, že čo na nás bude stáť budova, ak si tieto veci najprv to naceníme plno a potom si povieme toto, keď porobíme sami, tak dokážeme ušetriť, nech sa vieme baviť o cene. Zatiaľ nič neschvalujem, len rád by som vedel, koľko by to stálo. Keď nám tá kapacita bude a deti za 10 rokov obudne, tak sa prepustí jedna kuchárka, ktorá sa bude musieť prijať a jednoducho ten priestor tam zostane, ale neviem ako,
tá populácia, ak sa nám bude správať za 5 rokov, až prídu slabšie do školky. No dobré, teraz sa narodili. Ale už to trošku klesá, no ale stále ten tlak je taký, že tí decká, tí rodičia už ani nežiadajú o to, aby mohli navštevovať toto stravovanie z toho dôvodu, že vedia, že tam nie je kapacita. To áno, ale zase z druhej strany si zober, že ja viem, že to horí, ale z druhej strany kto by chcel, už sme sa o tom veľakrát rozprávali, že prečo detská by nemohli chodiť do školy. Pozor, oni iniciovali iné. Prečo sme dali len učiteľky, lebo to sú dospelé osoby. Tam sú úplne... To sú iné normy. Ja som sa teraz pýtala a hovorili, že nebol by problém, takže je to problém. Nie, je to problém. Ospravovacia komisia, oni musia mať aj... Ja viem, len že som to vtedy pýtala. Nie. Preto sme dali len učiteľky, lebo oni sú dospelé osoby. Pre deti sa musí ináč zase, ale aj klasická... Ja hovorím o takých štátoch, 5, 6, 7, 7, ale nemôžeš to mať ako koordinované školové, keď to tam ty chceš poslať, tak to tam môžeš poslať sa nájsť. To je strava robotníka, to nie je strava, ktorá je nutrične a vitamínov a neviem ako vyvážená na takéhoto šprečkáza. Ja sa musím umluviť. Tam je jedna vec taká úplne len základná, jednoduchá, že oni napríklad vypražané nemajú pomaly, ja neviem, raz za mesiac, čiže tam sú špeciálne, presné zloženie, všetko, hygienické normy stanovené úplne osobné. Ale teraz ty povedz, kto by tak strašne chcel, je tam ten záujem, či nie je záujem? Ale tak záujem vždycky bol, keď si zoberiete, že už len to, že čím sa musíme riadiť, že v prvom rade sa musí zobrať do úvahy počet detí v materskej škole a k tomu sa už len dopočítava počet družinárov, pretože družinár tiež nesmie byť bez stravy. A to je všetko. Automaticky všetky deti, ktoré možno, že aj v budúcnosti budeme nútení vylúčiť, pretože napríklad teraz už tam mám 5 žiadostí, ktorým nevyhoviem. A jednoducho aj tie deti, ktoré do družiny nechodia, majú právo a mali by sme im zabezpečiť stravovanie. A ten záujem by bol, len že ľudia už jednoducho vedia, aká je situácia, tak čo? Ale jednoducho počty rastú, tým pádom aj keď sa nám dostane tých 27 prvákov a 24 druhákov a 22 štvrtákov, teda tretiakov na druhý stupeň, tak automaticky sú to zase decka ďalší strávnici, ktorí tam sú a jednoducho toto neexistuje. Nebáme sa o tom, že teda je to, chceme to, tak pôjdeme do toho. My sa máme školku, ktorú jednoducho chceme mať, chceme poskytnúť tým ľuďom tú možnosť, aby jednoducho tí ľudia mohli robiť. Popri tom aj to stravovanie je nejakou pomocou pre toho človeka, pokiaľ jednoducho on to nerealizuje doma, a je to pre neho zjednodušenie. Ak im to chceme poskytnúť ako službu, tak sa bavíme o tom, koľko to stojí a že či sme schopní to nejakým spôsobom financovať. A dve veci, k telocvični, tam je možné rozdeliť ten projekt tak ako je na dve časti, alebo respektíve dve etapy, že by sa v prvej časti vybudovala len časť prepojenia a vlastne tam ako vstúpiš, že tá jedna miestnosť spodná a to nad tým. Čož by ešte prečo to hovorím, čož by vlastne Julii vyriešilo to, že by dokázala presťahovať hore školský klub, kde by získala dve triedy školského klubu, ktoré do obeda môžu využívať ako učebne na rozdeľovanie. Jazyky sa rozdeľujú a čo sa ešte rozdeľujú? Telesná výchova sa delí. Čiže tá technická výchova. By si ona vyriešila kapacitný problém a... Berem to, ale pozrite sa, v prvom rade musíme, aby nám to projekt tam nacenil, aby sme videli koľko. V druhom rade potrebujem spojiť firma, projektant my, či sporiteľná, títo, čo mi navrhli ten model, potom to preberieme na zastupiteľstve. Svojím spôsobom, keby ten model bol, že firma to postaví za svoje, predá to sporiteľný, sporiteľná to predá obci a dá nám to na 20 rokov, tak si myslím, že není problém na tých 20 rokov to bez problémov spraviť všetko. Ale nevieme ešte, o jakú sumu sa bavíme. Preto sa pýtam, že či ten projektant ešte v tejto časti môže byť jednoducho poprosený o to, aby to bolo dvojetapové, alebo aby sa to dalo rozdeliť.
aby sme vedeli, koľko je náklad na to, čo nám horí úplne. Celý balík stojí 400, koľko stojí táto časť tie učebne a koľko stojí telocvične. Že či sa to bude robiť spolu prvá a druhá etapa, alebo sa bude robiť druhá etapa a potom prvá, čo nepredpokladám, že tak povedí, ale len pre tú informáciu o cene. Čo keď ten model financovania nevíde, sme schopní to financovať? My určite. Ale ešte sú možnosti. Dobre, potom dávajme na stole alternatívy. Ja sa vám pýtam, koľko by stála samostatná prístava tých dvoch učebných. Jedna dole, jedna hore a tá stena, čo sa tu bolo pre tá vonkajšia, tak tá potom sa ľahko presunie na tú druhú stranu. Zavolám, verím, že nám to tak rozkúskuje. Nemá zmysel sa bavit, pokiaľ nevieme, čo tu stojí. Nevieme čísla, nevieme čo. No a ja si neviem predstaviť napríklad, že budete užívať tie učebne bez toho, aby boli školu. Kolabovať sa dajú etapy. Tak po etapách sú bez školu. Ja teda nie som stavoval, dajú sa kolabovať etapy. Dá, po etapách. Preto to ale musí byť rozdelené na etapu, pokiaľ to nie je rozdelené na etapu. Ale vy vlastne nechcete v tejto fáze etapovitosť, vy chcete len rozčleniť rozpočet stavby na dva samostatné. Alebo už aj projektovú dokumentáciu má on tak pripravovať, že aby to bolo na etapovite? Ja chcem vedieť zatiaľ len cenu. Zatiaľ by chcel vedieť, že peniaze. Už robí tú projektovú dokumentáciu? Takže toto je... No to je trošku zložitejšie potom, keď má rozčleniť stavbu na dve etapy. Andrej, tam je to nejako je. Musí to rozdeliť, že tak tú školku sme robili. Tam sme mali tiež 1, 2, 3 etapy, to máme správne. Takže to musel spraviť prvá, druhá etapa. Ale však on je tu schopný, to žiadny nejaký problém. Ja zavolám. Premolený problém. Len teda to musí vedieť, že ako... Ak to nezmení tú cenu, alebo ak to nie je problém, tak ja by som to jednoval. Zavoláme, dáme. Lebo takisto, keď sa tá školka robila a bola by spravená ako jeden celok, tak by sme boli nahradí. Ale tedy sme to tiež dávali rozdeliť, aby to sa dalo skladať. Až potom druhej časti, keď sme boli za tým projektom, až potom. On to vtedy predával. Keď sa dá ešte to začína robiť, tak ako nech to rozdeliť a nech to nepomôže. Dobre. To ja teraz nebudem, že nerobím to ako celé, lebo najmä to rozdelené. Čo teraz si Jan povedal, to bolo jasné, ja to mohla, čo sa rozhodne. Čo máš? Máš niečo do rozdielu? Dobre. Ja som sa chcel ešte spýtať, že na iné doplatky na tých sociálnych miestach tam sme ako na tom. Všetko je doplacené. Všetko znamená, že zábezpeky máme všetky? Tam to bolo, že sa mali osloviť. Ja som ich oslovil, áno. Jožko, boli traja. Balážovci mali zaplatené len zlé variabilný symbol, to pridelili. Potom my sme ich oslovili listami. Bol Jožko Ilavský, potom to zaplatil a Katka Štukovská je táto zaplatila. Áno. Čiže Balážovi nemajú v tento stave zábezpeku zaplatiť? V tomto stave Balážovi nemajú len zábezpeku. Ale ostatní majú všetko zaplatené, áno? Áno. Zábezpeku aj splátky. Zábezpeka bola hovorená už na minulom zastupiteľstve, že všetci majú okrem Balážova. Pozor, Balážovci boli, ale my nedáme kľúče, dokiaľ nezaplatia túto zábezpeku a potom sa platí prenájom. Jedine Balážovci boli výnimka, že sme ich potrebovali umiestniť. Ale nemôžeš bez toho, on musí v potvrdení doniesť, že zabezpečil zábezpeku, tu máš kľúč a urobí sa zmluvu. Tie vzory zmluv sú niekde na internete? Čo je to? O tých nájomných tými, aké sú. Som sa bavil s kolegynou pri Nahači z jednej obce a mi priniesla tiež ako vzor zmluv to, čo by minulé riešili, že keď sa tam náhodou alebo proste nasahuje iný, že ako to proste riešila v Nivovci. Nejaký vzor máme? Môže ti to poslať, dobre? Napíš to tam, že poslať Tomášovi vzor.
Ja by som označil. Ešte môžeme ešte otázku, lebo ohľadne tých daňových neplatiteľov, my len na minulom zastupiteľstve sme riešili aj týchto bytových aj tých daňových, tam nejako pokročilo, alebo čo vtedy hovorí, že už to chcete riešiť cez exekútora? Alenka to má na starosti, Alenka ich vyzvala a už tam bolo slovíčko, že keď nezaplatíte, už to pôjde exekútor. Tak ona to rieši, chodia sem. Aj vyberajú. Tento týždeň aj minulý ona zrovna hovorila, že ako úplne to fantasticky zabralo, že proste to je... Nevždycky Alenka povie, že kto, a ja to vždycky stretnem v obci a im hovorím, že vážení, už to není sranda, už to môže stať aj exekútor. Ešte jedna vec mi napadla. Mohli sme sa dohodnúť, že by sa do budúceho zastupiteľstva vypracoval plán toho, jak bude Alenka postupovať s tými... Postupuje. Ja nevidím ako čo, ale po tých uličkách, že dokedy jednoducho vyriešime metráže a tieto zmeny, že do... Ona jak chodí s každým... Nie jak chodí. To je ja myslím podlažia, budky, prístavby, pergolky, altánky. Ona má rozvrhnuté Martin ulice, ako ide a rieši si to po uliciach. Dobre, na budúci teda správu a jak to má rozhodnúť. Čo je za tým problém? Teraz som To je problém, že Alenka bola prijatá na to, aby... Taká bola informácia, že potrebujeme ďalšiu pracovnú silu na to, aby ste spravili poriadok v daniach. My sme sa bavili o tom, že v obci máme nereálne výmery, rozdiel medzi fyzickým stavom a rozdiel medzi tým, čo nám ľudia priznávajú. Lebo sú tu trojpodlažné budovy, ktoré stále figurujú ako jednopodlažné. Ľudia nepriznávajú pivnice, majú garáže na černo postavené, alebo tvrdia, že to je rozmer 2x4 a zrazu tam majú garáž 8x5 a to všetko by potom malo byť dané. Ona by toto mala dať dokopy celú obec, ten program, my ho platíme každý rok a on sa nepoužíva, alebo či ona používa za týmto účelom? Ona aj chodí, ale myslím si, že aj používa, ale chodí aj, to 100%. Ale keď ľudia si prídu sem osobne, tak a vie, že je to taký človek, ktorý nemá niečo priznané, tak hneď ho rieši. Dobre, ale momentálne sme tak, že máme ostatnú štúrovú ulicu, alebo Bernolákovú. Do ďalšieho zastupiteľstva ti presne povíš. Teraz to vyberali dane. Ale teraz je to na tretí rok. Martin, toto je beh na dlhé trate. Ja súhlasím, preto ja Toto je beh na dlhé trate. Není to také jednoduché proste, že ona si vytýkovala do ulice, vie čo ako... Nechaj to plán práce. Plán práce Alenky Havranetovej, aby si rozvrhla. Nie Alenky Havranetovej, až mi povie, že už za toto nie je ona zodpovedná, že to prešlo na niekoho iného. Nie, ona. Ale ja chcem počuť, že túto ulicu alebo týchto 20 domov za tento prvý pôrod fyzicky prejdem a odfaknem si ich, že fyzicky a na papieri mi to zodpovedá. Nie je to, že keď mi sa niekto príde, upozorňujem, hľadám, ale doslova podľa toho programu, čo sme sa bavili, že máme tu možnosť kontrolovať výmery, takže že si začneme fajkať, že tieto domy máme hotové. Dobre. Ale robí to. Ale ľudia a v kuse sú nejaké zmeny. Keď tí ľudia prídu platiť daň, tak vlastne v kuse sa riešia nejaké zmeny. Ja s tým súhlasím, len systém, nemám systém. Je to systém dobrý. Keď ten človek jej sem príde, ona ho vyrieši hneď, bez ohľadu na to, ktorá je to ulica. Ale bavíme sa o tom, že inak ten proces funguje tak, že príde mi sem človek, ja si to naštartujem, spočítam mu to celé na záhrade a všade a podľa toho mu to zapíšem? Toto sa vás pýtame. Pozri, Alenka vie, ktorých domov sa to týka. Ten človek, keď sem príde, tak ona si to hneď naštartuje a vyzve. Dá daňové priznanie, toto nemáte priznané, musíte to? Martin, želala by som ti byť tu koľkokrát týždeň na vypočutí. Na základe... Lebo my sme sa tu bavili pred XY rokmi, že máme tu GPS program,
ktorý nám vyhodí presne zastávané plochy na daných pozemkoch. Máme taký program? Robíme toto, čo na pripomienkuje, robí to s nimi takto, alebo to robí len tak strico, koľko máte bývať, hore dole máte pivnic. Nie, presne. To je z vlastníctva. Ale tí ľudia blízko vlastníctva nemajú tie budovy. Ale ani na tej GPS-ke není napísané, či má pivnicu alebo má podlažie vážený. To je iné. Podlažie je niečo vizuálne, ale hovorím to, že máme po záhradách altánky a garáže, ktoré nie sú blízko vlastníctva a jednoducho tí ľudia... Altánok je drobná stavba, ten nerieš. Jakže nie? Má to pevné základy? Je to stavba? Aj plod je stavba. Martin. Aj plod je stavba, áno. Plod je ako zastávaná plocha, teoreticky, ale predsa nie je napísané nikde evidovaný. Plod je stavba, čiže je altánok stavba? Je to stavba. Za altánok sa platí? Málo by sa. Keď som slušný človek a slušný občan tejto obce. Malo by sa aj za chodníky, dvor. Čiže za to by sa malo platiť. A na to bola... Ale veď to je prakticky, že nejaký zastávaná plocha. Na školeniach väčšinou nás tak inštruovali, že tá stavba musí mať podlahu a strop. No to je síce pekné, ale v daní z nehnuteľností rozoznávame plochy pod domami a rozoznávame prístupové cesty a inými slovami chodníky. No, to sa nezdaní. Moment. Zastávané plochy sa zdaňujú. Zdaňujú sa stavby. To nie je nejaká ostatná plocha v daní? To sa nezdaňuje. A ja prečo som za to dan platil? Ja sa pýtam. Zastávaná plochaterka, pozor. Ale zastávaná plocha čím? Je chodník, áno, ako za zastávanú plochu. Za ten pozemok platí ako za zastávanú plochu. Tak dobre, ale áno, to je charakteristika pozemku. Áno, to je charakteristika, áno. Dobre, tak presne. Áno, áno. A toto je to, čo Martin hovorí, že 3 roky jednoducho neriešime. Nehovoríme, že to riešime, lebo jednoducho, keď sme robili aj rozpočet, tak ten rozpočet a dane do neho dávate stále rovnaké. Tie výmery, pokiaľ ich nezvyšíme. Jednoducho, ja neverím tomu, že sa to robí. Neustále robíme s rovnakými číslami, ktoré dvíhame len o to, o čo my zdvihneme dane. To je všetko, čo sa robí. Ja tomu neverím, akože ja vám to poviem úplne otvorené, lebo takto je to každý rok. Ako to mal Martin, má absolútnu pravdu. Ja si myslím, že vôbec argumentovať, to je strašne málo za tie zastávané plochy. Nie, ale však záverečný účet za 2017 čítali, o koľko máme na príjme na dania, o koľko na pluse. Ja som to povedala ešte pred 2 rokmi, čo sa týka daní. Do rozpočtu sa že je to v poriadku, iba to hovoríme. Do rozpočtu totiž to dávam aj tie peniaze, ktorí sú ľudia dlžní. Pani Horvátová, ale zamotávame sa úplne zbytočne. Nepresvedčajte nás tu o tom, že sa to robí, keď s číslami robíme z rozpočtu z jedného roka na druhý s rovnakým. Martin to neustále tu pýta túto kontrolu, že kde sa to pohlo, koľko ulic sa prešlo, alebo koľko domov je takto skontrolovaných. Nič iné nechce. Nech sa spraví 5 za mesiac. Začnite u mňa. Akože úplne v pohode. To je jedno, len začnite. Len toto je, ja to tak vnímam. Ale však bez prehľad, ja som tu bol, že tu som si od a po Z zrekvíroval snu, pozapisovala si zastávané plochy, dvory, všetko vám spravené, rozumieš, ale robí, takže aj spraviť prehľad, to je spravené do dera. To spraviť aj so mnou, ja tu sa rozumíme, ale tam sa jedná o tých, vlastne tam sa jedná o fyzickú kontrolu, áno, tak či to je v skutočnosti to, a tá fyzická kontrola môže byť provádzať aj to, že si pozrie satelitný snímek a povie, toto je čo, povedzte mi, čo je to. Tak, o tomto sa bolo. O tom sa bolo. Tak toto bolo prezentované. Ja teraz neutočím. Ale ona si vytlačí satelitný snímek a povie, idem kontrolovať ulicu Holého. A pôjdem kontrolovať ulicu Holého podľa satelitného snímku. A ešte si ten satelitný snímek porovná z katastry, áno, presne si to porovná a povie, o toto ide. Mne nejde teraz o podlažia, to robí, lebo to ale o toto ide. Dobre. Ale podľa tej snímky to neviem, no ale podlažia určite.
Ale ja neviem, ale ja som aj teraz postrehla, sme teda s kolegami postrehli, že strašne veľa je zmien. Je to neporovnateľné, ako bolo roky predtým, koľko ľudí chodí, koľko je zmien a to sa tým pádom... Ja to chápem, ale to je len tým, že všetci na to tlačia, že domy sa prepisujú, berú sa hypotéky, všetci chcú, aby bolo všetko zaznačené, tej banke vadí, keď tam je nejaká budova, nie je tam, že to sú tie zmeny, že teraz je tlak na všetkých ľudí, zo všetkých bank, úradov, aby to bolo v poriadku. A my akorát riešime podlažia. Áno, ale sú tam aj také zmeny, ktoré neovplyvnia vlastne tie sumy. Vieš, že toľko je tam tých zmien, že jednoducho fakt tí ľudia v kuse tam sedia a v kuse volá, čo riešia. Ako to... Že je tam komplikovaná, tomu ja verím len. Nie, v poriadku, dostaneš plán práce. Dostaneš. To si nerobíš, že vlastne asi, že nerobíš si teda ten zoznam tých ľudí, ktorým asi teda to podložie spravila, to sa musíme opýtať. No, že aby si teda vždy zapísala, koho spraví vlastne to podložie, lebo fakt ona to teraz robila. Ale ja nechcem vedieť, že tento dnešnému dňu je v poriadku. Ja nechcem podlažia. Ja chcem podlažia a to, či na jeho pozemku nie je stavba, ktorá nie je v liste vlastníctva, alebo ktorú nepriznal. Čiže tam musíš takto prísť cez plot sa tam pozrieť, že on tam má garáž 20x30 metrov, nemajú v liste vlastníctva a tým pádom neplatíš. To není o podlažiach, to sa bavíme o skutkovom stave. Dobre. A to keď sa priniesť 3, 4, 5 tisíc, strieľam ohľadom, neviem, čo tam nájdeme. 2, 3? To sú stále peniaze, ktoré sa tu dajú do organizáciám, alebo možno Jan Nepomucký bude pekný, tak dáme opraviť voľakov druhého. Ešte raz zopakujem, čo hovorí, že je to dobré, pretože aj keď si skolaudoval, nakoniec zistíš, že v liste vlastníctva to není vôbec zakreslené, to som zistil. Imriško bol za mnou, Milan, čo sa deje, všetky papiere, komasácie chodia mne. Hovorí, že ja som to Ondrejovi všetko dal, oni si to nedali do listu vlastníctva a teraz Ibriško musí riešiť za Ondrejovi celú komasáciu. Ale to je to, že to fakt niektoré správy sú do listu vlastníctva. Aj keď sa možno dali, nie sú tam. A to som zistil aj ja, že fakt, dal som to, bolo skolabované. Keď ich nebude mať na liste vlastníctva, ale ja to ja súhlasím. Ale dobre, na ten list, keď bude toto skontrolované, zistíš, že to aj je na tom liste vlastníctva, aj. Ale to, či si to môžeš vysporiadať s katastrom, mne je jedno, keď za to zaplatíš. Ale keď to máš vysporiadané s katastrom, môžeš platiť dane, lebo ten kataster je tiež, musíš to vysporiadať aj s katastrom a musí to sedieť aj tu. Ale fakt, nemajú to všetci. Nemajú? No, ale pri komasácii sa zistilo, že polovička ľudí nemá prepísané to, čo mala mať a nemá to v katastri a má to ešte pôvodný majiteľ, ktorý zrazu je bohatý. Lebo tie prvé pozemky neboli vysporiadané. Ale akože rodine to bolo akože odozdané, zapíšte si to. Nezapísané to nič. Ale toto sú... Ale tomu dojdeš. Presne k tomu dojdeš, že tuto není táto stavba, tu není to, tu není to. Ja som to tiež dával vonemu Vrákovi, všetko geodeticky zameraj, presne, vypíš. Nie, dobre, nakoniec dojdeš k tomu, že to dáš geodeticky zameraj. Potom sa to dostane do katastra. Ja si dostať peniaze, na to, aby som... No, ale veci sú dané. Bohužiaľ. Ale musí sa to presne zamerať, dostať do katastra a potom môžeš dane písať. Skôr to aj tak nebudeš musieť. Lebo ty máš jasné, presné, to čo hovoríš, či je tam 5x6 garáž, alebo 6x6, to nevieš. Dobre, to budúce. To musí geodeť, presne zamerať, či zakresliť do dobu. Možno ešte o tých nesplatených daných jednoducho, aká je situácia, iba prosím, nejakú správu. Ja by som sa ešte spýtať. No, môžeš. Ja by som sa chcel spýtať, autobusové čakárne sú majetkom obce, alebo cestárov, alebo koho? Čo sú tuto pri hlavnej ceste? Ako idete na Piešťany, tie dve oproti sebe. Tie čakárne autobusové by sa čaká. Zástavky. Vonku. Tak to teraz, myslím si, že Euka... Všetky čakárne, nie zastavky, všetky čakárne sú majetkom obce. Lebo sú slávnosti za pár týždňov, trošku ich bolo treba zreparovať. Ty slabo chodzíš po dedine.
Ja som tam dneska už tam bol a dneska už začína natírať. Pardon. Ja hovorím, že len slabo chodíš po dne. Nie, ja som tam bol pred 2 týždňami, preto sa na to pýtam. Či si všimol, že sme to aj vybetonovali, hole, lebo tam to stekalo z toho nadjazdu. Je to vybetonované, Jožko ide natierať celú tú zastavku. Dobre, ešte tuto pri tom podchode, starosta. Stalo sa mi, že proti mne 2 alebo 3-krát vyšlo osobné auto cez ten peší prechod. A hneď mi to nahlas. To je dozadu 3-4 týždne, ja som išiel na ale nie 3-4 týždne. A hneď mi to nahlas, keď sa ti to stane, a hneď to dávam policajtom. Záznam policajtom. A tam pri tom pešom podchode je taká stará tá zastávka. Tam je taká dotočená. Tá, čo býva... Pri Halíkovi. Áno. Tá zastávka je chudátko taká, jaká je, ale je buď s kombajnom do nej buchli, buď ju vyrovnať, alebo dať dole. To môžeme len takú, jak sme dali len tu postaviť. Materiálu máme dosť. Však ale tam je za cestou. Za cestou je na pravej strane. Áno, táto druhá je takom... A to som sa ešte chcel spýtať. Stoja, Však stoja je jedna strana, druhá strana. Pri Mihalíkovi stoja všetky autobusy. Áno, ale ona bola kedy slúžila, keď odbočili. Tak preto je tak ďaleko od hlavnej cesty. Nedalo mi sa tam riešiť, tí šoféry niekedy, keď som večer chodil, ešte aj s dcerami chodil a šoféry nadávajú, keď tam stála na zastávke, že je tam tma. Na tej zastávke, na tejto pravej strane. Že je tam tma, že oni nevidia, keď stoja cestujúci, ak tam niekto ide večer. Či inak by sa tam nedalo riešiť osvetlenie. Ešte skús ma robí na... Skúsu nejako poprosiť, či by tam koľko ľudí tam tiež, že by vyskúšilo posledných 4-5 že jak je vytažené, alebo vieš, zase keby tam málo cestovať, že poviem, nemá zmysel, napríklad, že ľudí šlo ubieť, peniaze bude osvetlenie. Ja sa len pýtam, ako informatívne, no. Šoféry sa sťažujú, že ja neruším, ja tak, čo je za rovné. Poďme to, že je to národná svetlo kvôli... A ešte by som len takú otázku. Tam na tom starom nástupišti, ako na tá stará jednoplochá tá zastávka, tam zostal taký pútač. Lera. Niekto chalami vodali, niekto slávnosti, niekto tam. Jak je ten kontajner na to? Nedvedo, ja som si to všimol. A ešte by bolo treba pozrieť, keď sa budú voľako upravovať cesty. Starosta, medzi Rupetom a tou uličkou, ako sa ide na Bratovi, tam je ten spojka, jeden kanál je druhý. Tam je takáto jama, tam tie autobusy naskakujú. Jak oni robili do toho Rupetu ten prepod, z Moravec, alebo do toho Rupetu dávno, tak tamto sadnú. A ten kúsok medzi tými, tam sa to nedá obísť. To nevedete do pojarku, alebo vedete do jamy. Tam je jama, tam to seka. To by bolo dobre pozrieť. To by bolo. Všetko. Ďakujem. No, poďte tam náš, nevidíte. Chodím tady veľmi často na aute. Medzi tými dvoma deklami, kudatými, tam je jama. Môžem ešte napadla tá otázka, čo sme sa tedy bavili o tých smerových tabulách, zo strany Marniníc, z Leopoldu, Vakice je proste, že kde sa odváž, to je tiež aktuálne práve pred Slavnosťou, to si sa volá boli. Skúsili si to? Jo, my sme začali riešiť vstupné tabule a prednosť jazde, tak aby si to už konečne všimli, že čo je tu hlavné, čo... A ešte som chcel, tá tabula, čo je koniec obce, pri Rupete, je v Jarku padnutá, tí keď posíli volá, kto ju tam... My sme sa o tej tabule bavili, ale ide sa robiť to odvodnenie. Keď budeme vidieť, ak ide po odvodnení, tak sa tam osádzajú. A my sme jediné, čo sme osadili nové tabule, je Holá ulica a tam budeme riešiť, lebo hej, tam zase ide ten chodník, sa bude robiť, aby sme to tam... Dobre? Ja sa len pýtam, lebo je... Tu sú všetky tie tabule tu dole. Dobre, ešte nechci odpovedať na ten červený. Ja jen môžem prísť svoje tabule, že je to... Dobre. Musím cestám. Také, že neveda jednoducho, že pre nás domácich je to samozrejme, ale jednoducho, keď sa niekto cudí, tak je vláda, čo vám hovorila. Mi sa zdá, že pri Rupetu bola prístupová tabula, že červená. No a tam je taká malá tabulečka. A som si všimol, že pri kostole je napríklad oranžová tabulka, že stavebník, to sa dá akože
To si hociaký podnikateľ môže v obci povedať, že ja neviem, že chcem smerovú záhodu? Keď si ju zaplatí, môže. Áno, tak to áno, keď si ju zaplatí, môže len farba. Musíme určiť ako farba. Však môže byť oranžová, na to zaujalo, aký to je, že nešimo? Ale to bola požiadavka, tak som to objednal a faktúru si platil tam ozaj. Jasne. Tu tak, keď sa bola ešte viac? Tam je. Dobre, všetko? Jožko, prečítaš uznesenie? Môžem. Nech sa páči. Boli uvedovateľ tejto zápisnice Denisu Adamčovú a Milana Mihalika. V Národnej komisii Martin Lašeta, Hozárik Jozef, zapisovateľka Štefánková, Zdenka. Schvaľuje program zasadnutí tak, ako ho predložil starosta obce. Schvaľuje záverečný účet obce za rok 2014 a celoročné hospodárenie bez výhrad. Výsledok hospodárenia obce je v uznesení v záverečnom účte. Schvaľuje záložnú zmluvu číslo 200/300/2015 na zriadenie záložného práva v prospech štátneho fondu rozvoja bývania na 24-bytový nájomný dom. Schvaľuje odpredaj obecného pozemku parcela číslo 213/16 registra E po výmere 109 m², ktorý sa nachádza na Štúrovej ulici za sumu 705 eur podľa ponuky pánovi Hercegovi Michalovi. Berie na vedomie informáciu zo zasadnutia Komisie sociálnej pre kultúru, šport a verejný poriadok. Berie na vedomie stanovisko hlavného kontrola obce k záverečnému účtu. Správu nezávislého auditora k účtu závierke za rok 2014. Rozpočtové opatrenia číslo 1011. Berie na vedomie prejav kultúrneho domu Rímskokatolíckej cirkvi. Má to starosta v kompetencii, tak jak to hovoril 16.1.2016. Bezplatná výpožička. A ukladá obecnému úradu opraviť sociálne zariadenia na amfiteátri pred koncertom 5.7. a následne zistiť funkčnosť počas slávnosti spevu a tanca. Prosím? Nič. Vie zrokovanie ohľadné pozemkov rodiny Balážovej na Revnickej ulici číslo parcely 118/3 po výmere 23 m². Oceniť projekt na odstavný prúh zastávka medzi Želeníkom a Leopoldovom a do 3.7. zabezpečiť vypratanie priestorov klubu OMU. Sme hlasovali, takže ďakujem za účasť.